Milý Otec, dnes, keď oslavujeme Tvoje krásne 87. narodeniny, chceme Ti popriať všetko najlepšie, ale predovšetkým najlepšie našu nesmiernú vďaku. Ďakujeme Ti za všetko, čo si pre nás počas svojho života urobil. Za Tvoju neúnavnú prácu, ktorou si zabezpečil našu rodinu, za Tvoju starostlivosť, ktorá nám dala pocit istoty a za Tvoju lásku, ktorou si nás vždy obklopoval. Ďakujeme Ti z celého srdca, Otec. Si pre nás darom a požehnaním. S láskou a vďakou Tvoja rodina. Všechno najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, veľa šťastia, aby si byl dlouho tady mezi náma, aspoň 100 let. Máme tě radi a myslíme na tebe. Budeme rádi, když oslavíme 100 let. Ahoj, Dado, Liker pes, a my sa távec buď Berša, Edaj takisto. Ahoj. Ahoj. Ahoj, detko, všetko najlepšie k narodeninám prejeme, hlavne veľa zdravíčka a Božieho požehnania. Ahoj, papu. Všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, veľa šťastia, veľa lásky, Božieho požehnania. Amek bud berša, te aves maškaramende. Hetu he baba. Ahoj. Všetko najlepšie, papu, a hlavne veľa zdravia. No tak dedo, všetko najlepšie k narodeninám, veľa šťastia, zdravia, lásky a Božieho požehnania. A nech ste dlho medzi nami. Tak detko, ti prajem veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Takže Dado, me tu ke prajina pro narodeniny, te ave sasto bachtalo, bud berša megamenca adete ave stedelosovna kuno devloro, a dekina vtke vaš savoro, hoj amen, vilikerja lavri, a hoj pares bučikereas preamende, rado tu dikav. No, my tu negi prajina, bo telen saste bachtale. Ahoj, dedo. Prajeme ti k narodeninám všetko najlepšie, veľa zdravia, šťastia. Nech si s nama ešte veľa rokov. Máme ťa veľmi radi. Všetko najlepšie. Ahoj, papu. Prajdapke u tele sasto bachtala, tele zamenca mek budberš. Ahoj, papu. Pre nás pomengujú távim saste bachtale, ahoj, távim namenca mek budberš. Dado, všetko najlepšie k narodeninám, prajem ti veľa šťastia, zdravia. Mek budberša távim z maškaramente. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie. Dado, všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravička, veľa šťastia, Božieho požehnania ti prajem, aby si bol medzi nami dlhé roky. Papu metke prejna hojtáve sasto bachtalo, hojtáve sme budbeša maškaramende, ahoj. Tak dedo, prajem všetko najlepšie k narodeninám, hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky a Božieho požehnania. Nech si tu s nami ešte veľmi veľa rokov. Ahoj, detko, všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravia, šťastia, lásky, Božieho požehnania. Nech si s nami ešte veľa rokov. Všetko najlepšie. Všetko najlepšie, happy birthday. Ahoj, detko, všetko najlepšie ti prajeme. Ahoj. Všetko najlepšie prajeme k narodení, veľa zdravíčka. Všetko najlepšie k tvojim narodeninám, že by si bol šťastný a zdravý, otec. My tu máme tiež prajina pre kalé narodeniny, sú najfedera, tam je saste a bachtale. Ahoj. Tak Dado, prajina je všetko najlepšie k narodeninám, veľa zdravíčka, šťastia, radosti a hlavne to zdravíčko. Všetko najlepšie. Ahoj. Ahoj. Tak papu amaro prajina stuke teave sasto bachtalo, hoj pestuke sate splninel, hoj teave zademek budberša amenca rado tu dikas. Ahoj, oci. My ti prajeme k tvojim narodeninám veľa zdravia, šťastia a lásky.
A hlavne toho zdravíčka, ktorého máš málo a ešte aby si domu medzi nami, tomu si hlavne prejeme. Máme ťa radi. Tak všetko najlepšie tvojim rodinám, aby si bol zdravý a šťastný. A hlavne Božieho požehnania. Tak to je pre teba, detko. Všetko najlepšie narodeninám. Dádu metke prajína, hlavne kaj sasto teaves, sasto bachtalo teaves, bud berša teaves maškaramende. A ďakina puke vaksavoro so predal mande kerđal, hoj lači vychova mandinjal a hevaš mi rečave tuke ďakina takisto tých dádov. Rado Všetko najlepšie. Papu amaro praina stuke savoro najfedero teave sa sto bachtalo. Savoro pestuke te splnino a teave zamenca mega debut berša. Rado tu dikas. Všetko najlepšie, Všetko najlepšie. No, papu praina teave sasto bachtalo, nek bud berša najlepšie. Všetko najlepšie. Bicho pusa, megiepkar. Tu. Tu. Agira velha. Strejdo, já ti přeju k tvým narozeninám hlavně hodně zdravíčka, štěstíčka a božského požehnání. Máme tě rádi. Ja vám prajem, Ujo, všetko najlepšie k narodeninám, hlavne veľa zdravia, šťastia a božského požehnania. Máme vás rádi. Ahoj. Ahoj. No, Strejdo, já ti přeju všechno nejlepší, k narozeninám hodně zdravíčka a štěstí a božího požehnání. Já vám taky přeju hlavně zdravíčko, nejvíc zdravíčka a ještě spoustu let s námi, s rodinou, bez zdraví, štěstí a božího požehnání vám přeju. Ja vás zdravím, Ujo. Dnes máte svoj deň, máte 87 rokov. Ja vám prajem všetko najlepšie, hlavne zdravie a ešte dlhé roky medzi nami. Ostal ste už len vy zo sestier a bratov, tak ešte dlhé roky medzi nami. Majte sa krásne. Zdravím vás, Bačík náš. Vašim narozeninám vám prajem veľa zdravia, šťastia, lásky. A myslím, bude ešte veľa roky medzi nami a mám vás veľmi rád. Ako Bačíka budem sám zostal medzi všetkýma a bol by som veľmi rád, keby som mohol. Ahoj, můj strýčku zlatý. Přeju ti krásně narozeniny, hlavně ti přeju hodně moc zdravíčka, božského požehnání. Moc ráda bych tě viděla, ale bohužel není to teďka v mojí moci, abych někam jela. Užij si svoje narozeniny a myslí na to, že jsem s tebou. Ahoj. Dnes máš narozeniny a já ti přeju narozeninám hodně zdraví, štěstí, lásky a posílám boží požehnání. Mám tě ráda. Šťastia, veľa zdravia.